ja som takúto výstavu, keďže to retrospektíva som zatiaľ takúto výstavu nemal, je to proste premiéra, tak si myslím, že je to presne tak, tých vecí je tam presne toľko, koľko ten človek, keď sa tam príde pozrieť, myslím, diváka, dokáže absorbovať a nie je ich tam teda v žiadnom prípade málo. Ako má sa na čo dívať. Môže sa dívať hodiny a hodiny, môže tam prísť niekoľkokrát a môže sa z tej výstavy naozaj pomerne veľa dozvedieť o tomto smiešnom chlapíkovi, ktorý tu teraz vykladá. Je to svojím spôsobom fragment Lacovej tvorby, pretože na to, aby sme ho ukázali celé, tak by sme potrebovali priestor, ja neviem, 50 krát väčší, ako možno máme k dispozícii. No ale zase si myslím, že sa ten príbeh podarilo vyrozprávať aj na základe tých modelových príkladov tvorby. Boli tam vybrané diela, ktoré sú naozaj už aj v našich dejinách umenia, už sú ikonické, charakterizujú ho. A čo sa týka našej spolupráce, tiež musím povedať, že bola úžasne vzájomná, by som povedala, radostná a nebol tam žiaden nejaký negatívny moment, ani náznak niečoho, že by sme sa pohádali, povadili, alebo že by sme sa začali proste nejako šklbať o svoj Možno názor. sa ale len pred kamerou. Presadzovať. Tak, no naozaj mi dal voľnú ruku a v prvej chvíli som prišla za ním, že taká je moja predstava, ktorá sa potom, pravda, že ďalej vyvíjala. Pretože ona sa to vyvíja do poslednej chvíle, kým nie je výstava otvorená, pravda. To je taký ten fórik, že aj z vlastnej skúsenosti, aj to najväčšie plátno má nejaký formát. A ty ten formát musíš nejakým spôsobom vlastne, musíš mu nájsť proporciu. To znamená, to, čo chceš namalovať, či to je zátišie, hocičo, neviem čo, abstraktný obraz, musíš to dostať do toho formátu. Vždy to musíš dostať do nejakého formátu. Takisto, keď niečo točíš, musíš mať ten frame, ako hovoria Angličania. To znamená, musí to mať nejaké ohraničenie. A to je vlastne aj to, čo ťa nejakým spôsobom determinuje a súčasne vlastne vytvára ten celý feeling tej veci, celý ten pocit z tej veci, že ty si to dal do formátu. Lebo áno, predstava, že by ten priestor bol obrovský, nádherný, neviem čo, to by bolo super, ale druhá vec, kto by chodil 2 dní po nejakých halách a díval sa furt na moje obrazy, napríklad. Alebo, vieš, film môže mať 3 hodiny. Už sme zvyknutí pozerať film 3 hodiny, ale nie 8 hodín. A vieš, a jak to hovorím tiež stále, že keď sa na to ľudia dívajú, tak si musia uvedomiť, že to je môj život. Toto je môj život. Minimálne od roku 85 do dnes je na tej výstave ukázaný môj život. To znamená, je to 30 rokov, 40 rokov. To je veľa. Ja by som podotkla k tomu, že my sme aj kurátori, aj diváci, galerijní diváci a návštevníci trošku pokazení tým modernistickým formalizmom. Tým bielokockovým priestorom. Áno. Proste, že mať obrovskú, krásnu bielu kocku, čistú bielu sálu a zavesiť tam jeden obraz a teraz všetci pred ním meditujeme. Ako sa to zvyklo v istom čase vo svete všade vystavovať umenie. Ale práve tuto som ja k našej výstave pristúpila úplne opačným. Prišla som k tomu úplne opačným prístupom. Je toho veľa? Áno, je toho veľa. Aj v barokovom kostole bolo toho veľa. Laco je jednoducho taký človek, jeho umenia je veľa a tam vlastne nie je podstata ukázať jeden krásny obraz na veľkej stene, jeden maličký zlatom, ja neviem, akože podfarbený obraz, ale ukázať ich veľa, ukázať tu jeho seriálnosť myslenia, lebo to sú príbehy, ktoré on rozpráva. Síce príbehy v metaforách, symboloch a oni na seba naväzujú a dávajú ten výsledný, veľmi farbistý a bohatý obraz tohto autora. Súhlasím. Tá maľba samotná, ktorá vychádza vlastne, poviem úplne jednoducho, vychádza z tej kresby, to znamená z nejakej línie, ktorú robíš rukou, je tým fyzická. To znamená, vždy je fyzická. Vždy to je nejaký pohyb časti tvojho tela. A to determinuje aj ten formát
A potom samozrejme to isté, čo v celom našom živote a vo všetkom, potom sú to tie podmienky. Jednak sú to tie podmienky, že napríklad v tomto ateliéri môžem malovať veľké obrazy, ale keď ich chcem vyniesť, tak ich musím rozobrať. V tom veľkom ateliéri na vidieku tam môžem malovať velikánske obrazy, lebo vyniesem velikánske. Nebol vymýšľaný ten ateliér na to, aby som tam maloval velikánske obrazy, ale skôr na to, ako hovorili Ardanona, že keď proste sedíš vo veľkom priestore a dívaš sa ďaleko do polí, vidíš až horizont, tak aj tvoje myšlienky môžu letieť až k tomu horizontu. To bol taký... A samozrejme chápem, že sa robili ateliéry veľké, aj keď maliari nerobili vždy veľké obrazy, ako aj v minulosti, ale samozrejme to je vec svetla. To znamená, keď máš velikánsky priestor, tak je tá práca s tým denným svetlom, ktorá je predsa len pre to malovanie najdôležitejšia, alebo aj pre filmovanie, je jednoduchšia, pretože ten veľký priestor ti dáva veľa svetla. Takže sa tam maluje lepšie. A potom ešte ďalšia vec, čo je zaujímavá a čo teda u mňa práve vlastne som si uvedomil tento rok, že my sa dívame na obrazy všelikde po svete, aj na staré, treba ideme do Benátok a pozeráme si niektorú z tých skôl, treba tu, kde je Tintoretto a potom máme... Di San Rocco, presne tak. A tam máme poznámku, že tie obrazy maloval Tintoretto so svojím synom, s jedným zo svojich synov. Všetci jeho synovia malovali, ale nemalovali len Tintoretto, Robusto a jeho synovia, ale malovala celá dielňa, pretože tie obrazy sú naozaj velikánske a tá zákazka nemohla trvať, proste to muselo odsýpať, že? Lebo však oni z toho žili. To znamená, tie maliarské dielne, to bolo viacej ľudí, každý mal svoju úlohu, takisto jak filmový štáb, keď poviem, že tam proste je nutné tých 15 ľudí, lebo každý má svoju robotu. A v jednej chvíli si uvedomíš, že vlastne je, čo u mňa vzniklo náhodou, že som mal nejaké zdravotné problémy a tým pádom som bol fyzicky obmedzený a robil som obraz, tak som si zavolal na pomoc svojich rodinných príslušníkov a odrazu som zistil, že vlastne s nimi to ide samozrejme lepšie, ako všetko, keď robíš s viacerými ľuďmi. Jednak máš spoločnosť a jednak, keďže oni pochopia veľmi rýchle, že o čo tam ide, tak sa to s nimi dá. A to je ďalší moment, že odrazu zistíš, že vlastne ešte je tam ako keby, čo sa týka toho formátu, ďalší moment, že ty vlastne máš rozširovať ten formát cez svojich blízkych. Tak to poviem. Nemusí to byť rodina, ale že vlastne už tá komunikácia, ktorú ty vlastne dávaš tomu divákovi, je vlastne len pokračovaním tej komunikácie, ktorú máš s tými ľuďmi, s ktorými to robíš. Samozrejme, mohol by niekto namietať, že no to už nie je originálne, ale to je kúsok také klíše, tiež myslím modernistické. Modernistické klíše. Koľko súčasných autorov má obrovské dielne a diela sa ani nedotkne. Príde skorigovať a povedať, že takáto červená. A tiež to nie je nový princíp, ale je to princíp, ktorý to bol vždycky. Akože, že predstava, ja vždycky hovorím, že predstava, že jak v tom americkom filme krásnom, že Michelangelo leží na lešení a maluje Sixtinskú kaplnku a pápež sa na ňo zdole pozera, no to je blbosť. Ešte sa aj vadia. To je akože filmovo pekné, Hollywood nádherný, ale skús len ako Ford vždycky hovorím, tak skúsi namočiť četec do farby a tak toho zdvihnúť. Čo sa ti stane? Tá farba ti nateče do ksichtu. To je jediné, čo dokážeš. Ale vieš, tam proste je jasné, že tam pracovali a takisto ako v celom tom období, keď chodíš po kostoloch po Slovensku nádherných, to proste boli dielne, ktoré ako museli makať a tam každý musel mať svoju úlohu a išiel. Samozrejme, že tam bol nejaký majster, ktorý dával tomu tú pečať z toho, že to je jeho dielo alebo dielo jeho školy, ale robilo to veľa ľudí. Ale práve možno, že aj to je také posolstvo pre súčasný svet a pre ľudí, ktorí sa na to dívajú zvonku, takže nepoznajú to zázemie, že je tam tá komunikácia od začiatku. Že ty musíš sa vlastne ako keby s tými ľuďmi dohodnúť, takisto, jak sa v živote musíš s nimi dohodnúť, že proste musíš s nimi žiť, nie si tu sám. Musíš byť s ostatnými, musíš spolupracovať. A musia byť ochotní tí ostatní spolupracovať s tebou.
A to je podľa mňa hrozne dôležitý moment, ktorý vlastne umenie ako keby tiež ukazuje, alebo ktorý malba ukazuje. A tým, že tá malba, ešte sa vrátim k tomu, že je fyzická, tak vlastne verím, že aj cesto je tým ľuďom blízka, lebo nejak cítia, že za tým proste je niekto. Je niekoho ruka a niekoho snaha a niekoho práca. Bol to silný výbuch, taký by som povedala krátky, možno koľko, 5 rokov, 7 rokov, 5-7 rokov. Môžeme hovoriť o generácii, možno o nejakých tých spoločných nejakých prienikoch, o nejakom tom spoločnom ťažení, o tom nejakom tlaku a zdvihu, ktorý ich nejako ťahal k tej tvorbe, aj o nejakom spoločnom názore, ale potom ako keby tá generácia sa rozsypala, rozplynula a každý už mal iné starosti. Ale určite generácia tých tzv. Nových divokých do dejín nášho umenia vošla. Len ju musíme posudzovať tiež z istého časového aspektu a hľadiska tej historickej chvíle, kedy sa na tej scéne objavila. Čo bola celkom šťastná historická chvíľa, pretože už sa, by som povedala, nezakazovalo, už sa neprenasledovalo. Už títo ľudia, títo mladí ľudia sa mohli prejaviť. Čiže došlo k takému, dá sa povedať, oveľa slobodnejšiemu výbuchu tvorivosti. Áno, to určite. Ten princíp toho nástupu, ktorý nie je úplne nám možno dochádzal ako princíp nástupu v tom čase, keď sme to robili, bol veľmi dôležitý, pretože nás bolo viacej. A pretože sme mali možnosti ako keby vystúpiť, ktoré napríklad naozaj, keďže som poznal aj tých starších, tak práve tá generácia pred nami, alebo tie generácie pred nami nemali, pretože ten politický systém vtedy im to jednoducho neumožnil. Naozaj neumožnil, proste to treba povedať. Ale tie sme mali nástupy, je to vlastne termín Radislava Matuštíka. Áno, že ono to... 17, 60 a tak ďalej. Čiže tá spolupatričnosť je podľa mňa veľmi dôležitá v tej naozaj... V tom momente toho nástupu. Áno, že na to spomínam dobre a v podstate môžem povedať, že vlastne aj keď tých ľudí nevidím, alebo vidím málo kedy, tak ich mám rád, pretože máme spoločné spomienky a som im vlastne ako keby za veľa vecí vďačný, pretože sme boli spolu a bolo to super. A dokonca zase, keď už že som starší a niekomu mám radiť, tak vždycky sa snažím aj tým mladým kolegom radiť, že snažte sa ostať pokope čo najdlhšie. Pretože si vás proste jednoducho, vieš, už teraz sa už na to dívam z inej strany, ale skôr si vás všimnú. Keď sa roztratíte hneď, akože keď sa rozhľadáte pri prvej výstave, no tak to sa nič nestane. Keby ste vydržali pokope a vôbec, ako samozrejme, že u mladých výtvarníkov alebo u mladých umelcov je dôležité, aby nastupovali v nejakom bojovom voze, poviem, keď nepoviem v škatuli rovno, ale proste, aby ich tam bolo veľa, lebo čo sme my zažili, a to nebola moja zásluha, svojím spôsobom to bola, naozaj sa dá povedať, zásluha Standu Diviša a Jirku Davida, ktorý naozaj Standa Diviš za to utrpel, lebo ho udali, neviem čo, a vyhodili ho zo školy, ale oni boli organizátori tých takzvaných konfrontácií, ktoré sa diali v okolí Prahy. Je to zmapované, myslím, prvá bola v Plzni, jedna bola v Prahe na Vinohradech, a my sme sa ich zúčastňovali. A vieš, odrazu tam bolo, to sú tie srandovné 80. roky, že odrazu sa to naozaj celé začalo uvoľňovať, ako keby. A samozrejme ten príchod toho Gorbačova to naozaj politicky úplne zmenil tú situáciu. A vlastne proste tam bolo že 150 alebo 200 zúčastnených umelcov, mladých, väčšinou. Vieš, to je obrovské množstvo ľudí. Kto vie, čo je s nimi so všetkými, veľa z nich sa stalo známych, veľa z nich sa vybralo svojou cestou a toto ako keby prešlo, samozrejme, režim si vybral obetného baránka, napríklad chudáka Standu, ktorému kúsok dodrbali život, ale on sa z toho dostal, ale ešte
keď ja som bol na vojne, tak zavreli Štrajta za inú akciu a vieš, ešte ten režim akože robil zle, že naozaj robil zle tým ľuďom, len jednoducho tá masa tých ľudí bola tak veľká, že už sa to asi a to, prečo to vzniklo? Asi na to bol politológ alebo historik, lebo to odrazu v jednej chvíli sa to prelomilo. Samozrejme, že to malo svoj pôvod aj v tom, že predtým sa robili tie dvorky, výstavy, predtým sa robili albumy, že tí umelci stále sa snažili ako keby niečo demonštrovať, čo bolo síce ako keby bytostne výtvarné, ale ten režim to bral ako, a mal pravdu, že to bral ako veľmi nebezpečnú protištátnu aktivitu, pretože to bola nebezpečná protištátna aktivita, lebo ukazovala vlastne inú alternatívu, ktorú ten režim nechcel ukázať. Nakoniec tak, jak aj teraz. Že tam sa veľa nezmenilo. Vlastne tú možnosť slobody. Áno, ľudia sa chcú cítiť slobodní, musia. Aspoň v nejakom malom. Áno. Celku. Aspoň v albume 30x30, že proste toto je moja sloboda. Tým to hrozne vadilo. Ale my už sme naozaj ako keby, jak to hovorím, že my sme už zažili len chvost toho draka, ktorý ešte sa metal, ale už zmizol. Takže že už nebol nebezpečný, ale to samozrejme sme my neovplyvnili. To proste tak tá doba vzýšla. Tak šli dejiny. Ale samozrejme, vieš, akože keď ono je to srandovné s tými generáciami, lebo dobre, tak to je generácia nás ako nejakej partie, čo sme chodili spolu do školy, ale sa kamarátili, alebo motali sme sa okolo umenia, ale vieš, ja som ročník 60. Keby sme si pozerali, kto všetko je ročník 60, tak tam máme veľa veľmi zaujímavých ľudí. A nielen 60, ale tá moja generácia, vlastne to 10 ročie, tam aj v politike, tam nie sú len ako ľudia, ktorých by som teda silou mocou potreboval stretávať. Že? Mať svoje generáciu. Že tam by som sa radšej cítil taký mimogeneračný častokrát. Ale dobre, no však tak to je, ale Kátka to dobre povedala. A potom nám ako keby v jednej chvíli našej generácii bolo vyčítané, že veľa tých ľudí odišlo do reklamy a veľa tých ľudí sa vybralo iným smerom. Ale ja keďže som chodil k Jožovi Jankovičovi ako naozaj gymnazista a tak a bavili sme sa o všetkom a Jožo bol človek, ktorý bol veľmi zdelný a komunikatívny, tak keď sme sa ešte vtedy o tom bavili, tak on mi vždycky rozprával vlastne ako keby tak didakticky, že prosím ťa, neskoč na to, že najprv si musíš zarobiť a potom budeš robiť umenie. A presne akože to hovoril zo skúsenosti. Ja som mal toľko šikovných spolužiakov a členov mojej generácie, ktorí boli talentovaní, úžasní a skočili na to, že vieš čo, ja ale najprv si musím zarobiť peniaze, aby som si mohol ako urobiť ten ateliér a potom už budem robiť to umenie. Tak tam žiadna cesta nie je. Tam žiadna cesta nie je. A v podstate tým chcem povedať, že toto sa stalo vlastne každej generácii a ja to ani samozrejme, ani ten Jožo, ani ja to tým ľuďom nevyčítam. No tak si sa rozhodol proste mať krásny veľký dom a mať obrovský ateliér a zabezpečiť si rodinu a neviem čo a robil si štátne zákazky. No a potom odrazu tam nič nebolo, len tie štátne zákazky. Ale nič proti ním, OK. Keď si vlastne spokojný. Ale častokrát sa človek stretne samozrejme s ľuďmi, ktorí akože si myslím, že žili úspešný život aj v mojej generácii a potom ťa stretnú a sú takí nešťastní, že vlastne akože, že vlastne oni vlastne tiež by ako keby niečo ešte urobili alebo čo. A ja každému držím palce, ale to proste nie je tá cesta. Tam sa treba ako keby nielen zmieriť s tým, ale to je tá vec toho výberu. Keď si sa proste vybral. No, nie je alternatíva. Buď robíš umenie, alebo robíš niečo iné. A keď chceš, aby to umenie bolo to umenie s veľkým U, tak sa mu musíš oddať. Musíš to robiť celé, komplet. Nemôžeš to robiť len... Mám tiež skúsenosť. Vieš, v 90. rokoch, keď ako toto jedno s druhým, tak tiež som robil 2-krát v reklame a vôbec na to nenadávam. Bola to veľmi zaujímavá skúsenosť. A pamätám sa tuto v tom ateliéri, ešte vtedy som mal prerobený. Mal som aj dni, že som mal voľno. Vieš, že som mal úplne, že akože na tvorbu. A teraz som tu sedel a teraz som si že to je kokotina. To nejde, nesvičneš to.
To není voľnočasová činnosť. To není, áno, to není na to, že to není tak, že a teraz mám akože fajn, teraz mám 5 hodín voľno, tak namalujem Monu Lízu. Nenamaluješ. Nenamaluješ, to nejde. To nejde. Buď jedno alebo druhé. Ale hovorím, ja to tým ľuďom nevyčítam vôbec. Veľa z nich sú moji priatelia, aj si ich vážim, aj som rád, že som mal tú možnosť. Len nie je to úplne jednoduché. Rád hovorím vám, že ako treba si zvyknúť žrať trávu. Ako nemusíš mať kaviár. Normálne žrať trávu. A keď žereš trávu a nevadí ti to, no tak vydržíš potom aj na tej tráve. Aj keď je suchá. Ale nemôžeš akože chcieť aj to a však to dám. No nedáš. Nikto nedá. Žena ako symbol je proste, no ja si nevymýšľam, keď hovorím, že potom už sú len hviezdy. Lebo žena je najviac, proste jednoducho je najviac. Žena je vrcholom tvorstva, nie muž. Ako môj otec bol ženský lekár, bol gynekológ. Ako matka je dôležitá. Dieťa je super, to je úžasné, to je šťastie, ale matka je dôležitá. Rozumieš? Proste to tak je, lebo to tak vždycky bolo, to je proste prírodný zákon, to som si nemyslel ja. A teraz nenahrávam ani Katke, ani celému hnutiu žien, ktoré bojuje a úplne právom bojuje, že nie že za rovnoprávnosť, ale naozaj ja som ani nevedel dlhé roky, lebo sa o to nestaráš a odrazu ti povie nejaká kamarátka, no dobre, ale my ako ženy dostávame nižšie honoráre ako muži. Prosím? V 21. storočí. Ja fakt, teraz vyzerám jak blbec, ale akože čo vám povedia? No lebo, že tých mužov v tomto... Hovoríme o filme. Tých mužov je menej a tých žien je viac. Čo? A to je dôvod? Čo ti trbe? Vieš, akože, že ja neviem, že americký herec, že vraj, áno, neviem o tom, dostane vyšší honorár za film ako americká herečka. No tak. A ešte ti žiadna žena nevyčítala, že maluješ nahé ženy? Zatiaľ nie. Že sa ich nejakým spôsobom proste dotýkaš toho, čo dnes už akože feministické hnutie pokladá za niečo už nepatričné, by som povedala, že exploatuješ svojím spôsobom ženskú náhodu, pretože pracuješ aj tou popkultúrnou a mediálnou ako poetikou. Ale áno, to je dobrá otázka, ale upozornil by som ženské hnutie, že robí obrovskú chybu. Pretože ženské telo je proste nádherné. Akékoľvek je nádherné. A tam naozaj nemusíme hovoriť o nejakom erotickom sexu, alebo teda erotickom áno, ale nejakom sexuálnom alebo pornografickom to nie je vôbec, to je proste ženské telo je nádherné, pretože aj ženské telo je symbol. A okrem toho ja stále hovorím, že to je zase vec mužského sveta, že máme jedny z prvých artefaktov sú tie sošky tých Venúš. A ako náhle sa to dostane do tej môžeš ma opraviť, keď sám, ale v jednej chvíli to zoberie ako keby realistickú podobu. Že miesto toho, že to robia z hliny len tak odrazu tá žena naozaj sa stane ako keby tou Venušou, ako sú Moravianská, neviem aká, Vestonická, neviem aká. A keď sa na to lepšie pozrieš, na tú sošku a dívaš sa lepšie, tak ja si stále kladiem otázku. A koho kedy napadlo, že to robil ten lovec? Prečo to mal robiť ten lovec, ktorý tam naháňal nejakých mamutov alebo čo? Čo keď to robila tá matka pri tom ohni? Pretože keď sa na to lepšie pozrieš na tú sošku, vymyslela ináč to Daniela, ako tá kamarátka, tá Mexičanka, však to je predsa pohľad ženy samej na seba tehotnej. Keď si pozrieš, jak je to urobené, vieš, proste keď si pozrieš v dejinách, je predsa existujú úžasné maliarky, úžasné umelkyne. A zase, kým teda máme tú vedomosť, čom renesancia, alebo tak, vieš, akože máš čom Artemisiu, alebo ja neviem, jak sa volali, Artemisia Gentileschi, potom ešte tak, vieš, proste, vieš, že je, proste vždycky tam je aj ženský pandant, maliarky, alebo umelkyne. Jeden, poviem, v mužskom rode, jeden z mojich milovaných maliarov je Georgia O'Keeffe. Keď sa na tie moje kvety niekto pozrie, no tak ako samozrejme, že ako zjíždím to, odkedy som to prvýkrát videl, milujem každý jej obraz. Poznám veľa jej kresie, poznám jej život, mám jej knižky, neviem čo. A ona to úplne nádherne povedala, že oni tvrdia, že som
v angličtine je to pekné, lebo tam ten rod je jasný, že oni tvrdia, že som najlepšia ženská maliarka. I'm the best woman painter. I just want to say I'm a best painter. Hotovo, vybavená vec. Takisto je krásna veta, ktorú zaznamenal v svojej monografii Seifert, keď k nemu prišla opitá Toajen niekde v Slávii a hovorí mu: Jaroslave, ja som smutný malíš. Dobre, no tak to nechajme v mužskom rode, je to maliar, ale ja poznám úžasné spusty ženských maliarov. Nech si každý maluje, čo chce, čo ho baví. Mňa treba chlapi nebavia a aj to tým ženám závidím, že teraz malujú ako chlapov, napríklad Kate Janečkovej. Jako závidím je, že akože, jak jej to ide, ale mňa to nebaví. Mňa proste nebaví malovať chlapov. Nebaví ma to. Každému, čo jeho je. Každému, čo jeho je. Jako ženy sa mi zdá byť krajšie. Všetko, čo niečo uzatvára, otvára niečo nové. Stará známa pravda. Ale ja dokonca pri tejto príležitosti tej výstavy a tej spolupráce s Katarínou vôbec nemám pocit, že sme ten príbeh dokončili. Ja mám pocit a z toho mám tiež vlastne také... Že? Z toho mám také nadšenie, že stále hovorím aj mojej drahej žene, že snad to tú Katku neprestane baviť, lebo to je tak dobré celé, že ešte by v tom mohla fakt pokračovať. Lebo ešte by som ako ďalšie diely ako vlastne chcel vidieť, ale od nej. Akože proste s tým chcem povedať, že mňa to vlastne... Áno, to bolo vždycky. A prečo retrospektívu? Však to je také ukončenie. Ja to ako ukončenie nevidím. A keď tam som sám na tej výstave s niekým, tak práve naopak mne naskakujú ako ďalšie veci. Takže ja to vidím len ako také povzbudenie, by som povedal. Ale práve kvôli tomu. To nie je v pravom slova retrospektívy. Retrospektívy sú možno už uzatvárajúce po smrti a Laco je tu a predpokladám, že bude ešte tu dlho a bude malovať, a keďže on je, aj keď na to nevyzerá veľmi pracovitý a má veľkú rodinu. Takže aj koniec výstavy je otvorený vlastne. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem, drahá. Ďakujem. A ja sa veľmi teším.